Dobrý deň, ja sa volám Marcela Fuknová a toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví. Leto je sezónou zápalu močových ciest. Trápia aj mužov, ale najmä ženy. Pre niektoré sú doslova nočnou morou, pretože sa opakovane vrácajú. A o týchto problémoch a o ich liečbe sa dnes budeme rozprávať s pánom doktorom, ktorý je urológ, uroonkológ a zároveň andrológ s pánom doktorom Jozefom Dubravickým. Dobrý deň, prajem. prajem. Pán doktor, prečo vlastne zápal močových ciest vzniká najčastejšie u žien? A prečo trápi viac ženy ako mužov? Je to z anatomických dôvodov. Mužská močová rúra je o hodne dlhšia oproti ženskej. Tým pádom baktérie majú väčšiu šancu sa dostať do nútra, do našich telesných dutín. A z toho, že keď si zoberieme anatómiu, tak konečník a pošvy ich sú veľmi blízko seba, čiže ženy majú najčastejšie kolonizované tieto baktérie, črevné baktérie, najčastejšie Endercus fecalis a E. coli v celom oblasti pošvového vchodu. Problém je, keď sa dostanú na miesto, kam nepatria, do pošvy, alebo do močového mechúra, cez krátku močovú rúru. A bio to často najčastejšie bývajú, majú zápaly infekcie močových ciest, majú dievčatá po narodení, keďže sú mm -hmm. čerstvo narodené a ešte nevinuté potrebujú dobyvíjať uh, močenie a príjem uh, a vydaj uh, tekutín. Potom byli najčastejšie, či je močuje močovej ciest, honeymoon, cystida, či je močuje močovej e, po sobáši a pri intenzívnom, intimnom kontakte. A potom veľmi veľká skupina žien, ktorá trpia infekciami močových ciest, sú ženy e, v určitom veku. Po prechode, po pôrodoch, po operáciách ginekologických, ak majú fajčenie nadvahu, to všetko spôsobuje, že to pamôdno celé v celom rozsahu je mimorene uvoľnené. Keď je uvoľnené, viacej baktérií môže prenikať v oblasti koničníka do oblasti genitálu a samozrejme ľahšie aj vnikajú baktérie aj do močových ciest. Preto uh, treba hlavne pátrať po tom, čo spôsobuje infekcie močových ciest. Čiže buď je to intimný kontakt, čo ženy najčastejšie udávajú, alebo prechladnutie. A to sú mm -hmm. dve najdôležitejšie spúšťače infekcie môčových ciest. Je, a hm. doktor, prečo sa to deje vlastne v lete? Prečo je leto sezónou toh, tohto ochorenia? No, leto je najčastejšie a mm. podmývajšie je samozrejme zima, zima. chlad. Mm -hmm. No a leto samozrejme, že... Uh, Leto býva také trošku býva zradné v tom, že počasie sa môže, ako aj teraz sme videli, je teplo, horúčava a potom je chlad. A hlavne je chlad taký bez kontroly, či už uh, veľký kontrast medzi uh, tepotami a munkajšimi nutornými, uh, medzi uh, uh, kde, keď som v, nevno, te, v, byte, v dome a keď som munku na horúčave ženy a samozrejme môj intimný kontakt, ktorý je pre baktérie, ako teplo, je pre baktérie uh, výborný. Uh, výrobne je sa mohli viac rozširovať. Čiže t... sa im darí v lete. Áno. Mhm. Alebo v bazénoch. Napriek tomu, že tí, ktorí sa starajú bazény, tak to dezinfikujú, dajú tam ja, chloru, ale musím si uvedomiť pár základných faktov. V teple baktérie sa darí lepšie. A druhá vec je, že väčšina populácie je minimálne seba kritická, každý z nás je dokonalý, každý nás je zdravý. A keď pozrieme pre vstupom do bazéna, koľko klientov sa osprchuje pre vstupom do bazéna, je minimum. A tým pádom oni prispievajú k znečisteniu vody. A nechcem byť taký rázny, ale si predstavme, že veľmi ľudí nemá vždy napriek dostatočnej snahe, Uh, nemá vždy dostatočné hygienické návyky mm. vo všetkých oblastiach, či v mužských, ženských alebo nemusí byť len oblasť genitálu, ale môže sa aj oblasť nôh, plesne. Takže tieto všetky veci potom môžu výrazne zhoršovať opakované infekcie močových svied. Čiže ak má žena uh, raz, dva razy infekciu z takýchto spoločných zariadení, tak neodporúčam uh, náštevu uh, do, do alebo do termálu, ak má opakované infekcie. Ak nemá, nie je problém ale ak má, nech si dá pozor, alebo potom je dobré, je more a slnko. Slaná voda je prirodzene protibakteriálne pôsobiaca. Čiže ak, niekto má, ak nejaká žena má k tomuto sklon, je lepšie ísť k moru ako, ako k bazénu? More určite a bazény, pozor, opatrne, uh, tam sa odporúča niekoľko rád, veľmi jednoduchých, iste umyť sa pred do bazéna, každý mal umyť sa po bazéne, pitný režim, uh, zabezpečiť nejakým spôsobom vitamín C, brúsnice, škorica je veľmi dobre pôsobiaca, na to, aby uh, sa moč trošku zmenil, aby bol menej Uh, taký hostiteľský pre baktérie. Uh -huh. To som sa práve chcela opýtať, že či môžu ženy uh, urobiť nejaké jednoduché opatrenie, niečo, aby sa im to tento rok nestalo, aby im to tú nepokazilo. nepokázilo. Čiže spomínali sme toto. Uh, keď ste hovorili o tom pitnom režime, prečo je dôležité piť? No, sa zvýši uh, vyplávanie tekutín z ľudského tela. Tým baktérie, oni stále sú na našom povrchu tela, oni sa stále snažia dostať tie naše telesné otvory dostať do nášho tela. Ale tým, že ich stále splachujeme, vyplachujeme von, tak znižujeme šancu, že sa u nás môžu udržať. Čo sa týka čo môžu preto urobiť, tak v lete. pitný režim, to je samozrejme, vitamín C, môj dobrý, brúsnice, o tom sa vedú dlhé diskusie, veľmi veľa je zásancov, ale aj veľmi veľa aj rozporov, do aké miery sú účinné. Plavky, Uh, treba vždy vymeniť mokré plavky za suché plavky. Ak nie je taká možnosť, odporúčam spodné prádlo. ak nie je taká možnosť, uh, hoď aj radšej nemať nič, ako mať mokré, z ktorého by mohla uh -huh. mať, uh, mať uh, infekciu. Ak je taká možnosť, samozrejme. Čiže sa po kúpaní prezliec jednoducho močne, nezostávať v tých mokrých presne. plavkách. Uh -huh. no, a ten vitamín C je prečo dôležitý? moč a menej, menej pH, pH uh, moču, tak by bol menej uh, uh, pre baktérie. Jasné, čiže Dva, na tak. ďalšia vec je uh, veľmi dôležitá je tá, že uh, ako, uh, čo spúšťa tie infekcie, čo bazén, uh, in, uh, kúpaliska, intimný kontakt, ale potom, čo spúšťa je dôležité a málo vnímané ženami sú potraviny. Mm. Mám uh, uh, 26 rokov, čo robím urológa, tak mám a veľkú skupinu žien, ktorí nemali jednoznačný spúšťač, čo by spustilo infekciu, teda intimný kontakt, bazén, prechádzanie, plavky, nič nebolo z toho, ale mali príklad v sobotu, mali párty, kde mali v krátko, chudé, zdravodizrejúce, zdravé, bez ťažkosti, bez pôrodov, bez akýkoľvek spúšťačov, mali v krátkom období zvýšený príjem sladkého, sacharidov, v nejakej forme, čo už tekutej, majnovky, alebo v jedle, v akýkoľvek forme mali zvýšený príjem sacharidov. A potom boli v pondelok u mňa, boli dve z mykozo, dve z zápalom močujúcev. Čiže toto je tiež jeden faktor, ktorý mnohé ženy si už odpozorovali, že ak jedia viacej sladkého, tak potom majú o pár dní majú mykózu a keď majú mykózu, tak ich telo sa menej bráni voči je bak baktériám a ľahšie baktérie môže preniknúť. Aha, takže sladké nie je nie, nie, nie len kvôli línii, ale aj kvôli močovému menstruácii. Ja som už človeku, kedy hovorím, že uh, mne hlavne záleží na zdraví, aby ten ľudia boli čo najzdravšie, lebo uh, môj cieľ je skôr taký predchádzať ochorňám. Dlhé roky robím lekára, ale moja špecializácia alebo zameranie ambulancie sa snažím viesť tak, aby som Pacientky, hlavne tie, ktoré majú opakované infekcie močových ciet, to dvakrát do roka častejšie, aby sme našli mechanizmus, ktorý dokážeme pacientky e, poučiť tak, aby sa znížila v prvom kole frekvencia a potom úplne vylúčila, vylúčila infekcie. A do toho patria aj niekoľko iných vecí, ktoré sú posilňovňa dna, aby ženy čiže mali týdve, kagelové cvíky, kvíky, niečo cvíky. také. Uh -huh. A to je, a ja to je tomu príjemné, zúžitočným, e, u všetkých vekových skupín je 6 dôvodov, prečo by mali denne cvičiť uh, cvičenia proti uh, cvičenia a to je na zlepšenie plodnosti, proti hemoroidom, keď sú hemoroidy sú častejšie infekcie, proti úniku moču, proti infekciám močových ciest a keď má žena pevnejšie pánové tak budeme stáť niečo príjemné, tam majú obaja partnery uh, intenzívnejšie zážitky pri intimnom kontakte. Jasne. Takže z dôvodu prečo cvičiť pánové dno denne pol hodinku a to môže realizovať kdekoľvek. Pán doktor, v čo sa týka toho čo sa týka toho močového mechúra alebo tých, tých zápalov. Prečo sa u niektorých žien tie zápaly opakujú? Prečo sa stane to, že žena sa vyliečí, vydrží jej to mesiac, dva a znovu sa jej to stane? Sú ženy, čo to majú 5-6 krát do roka, dokonca 8 krát do roka. Prečo niektoré áno? No, veľmi dobrá otázka. Štandardný postup je dorežaný všetkými špecialistami a to je správne. Je moč chemický, moč kultivačný, potom bolo to cieľne antibiotika a po antibiotikách je však zmenená flóra tráviaceho traktu, pošového traktu a potom ľahšie prichádzajú nové oportunné infekcie. Čiže ja preto odporúčam uh, s pacientkou uh, osobný pohovor, vyšetrenia kompletne ultrazvuk, chemický moč, uh, kultivačne, prietoky, či neuniká moč, kompletne urologické kvalitné vyšetrenie, ale najmä odporúčam systém opatrení, ako znižiť frekvenciu infekcií močových ciest. A jedné si opatrenie tzv. menšoročný kalendár alebo kalendár záznamov infekcií močových ciest, kedy tá žena, ak mi môže pomôcť, my sa snaží pomôcť v hore do kalendára, že v ktorom období menšurácie, ovulácie alebo cyklu je náchylnejšie na infekcie. Čiže A... súvisí to? Áno, môže uh -huh. to súvisieť lebo vieme, že pri menšujúce pH počte sa tiež mení a vtedy môže byť žena náchylnejšia na infekcie. A ak vieme odchytiť momenty uh, slabosti ženy a náchylnosti na infekcie močových ciest, tak vieme v tom momente, vieme takým ako by gombíkom, v tom momente uh, zabrániť infekciu, uh, infekcii infekciu buď uh, produktami, prirodzenými produktami, demanoza, vokurima, uh, uh, brus brusnice, škorica, alebo uh, malými subinimičnými dávkami antibiotika, ktoré iba prečistia močové cesty, to sa, to sa hovorí samolečba alebo self-start terapie. Dôležité to infekciu prelečiť skôr, než sa rozšíri. Lebo aký je mechanizmus? Žena má infekciu močovej cesty, čaká, snaží sa a má opakované. A potom, až keď má rozširovú infekciu, naštívi buď urgentný príjem, praktického lekára, ginekologa, urologa. V čase už roznožené infekcie. Uh -huh. Ak žena a čo by mala teda urobiť žena, keď, alebo aké príznaky by ju mala, mali upozorniť a čo by mala vtedy spraviť? Ženy už poznajú svoje telo pomerne dobre a vedia, že toto je ten moment, že aha, to už nedokážem sama vyriešiť, aj tak pôjde lekárovi, aj tak ten lekár je potom na základe buď empirického, tá skúsenosti, alebo kultivačného, dá je Čiže moja, môj spôsob je trošku predvídavejší v tom, že pacientku vybavím antibiotikami na domov, že ak sa niečo spustí, tak stačí v e, začiatočnej infekcii polka tabletka, tabletky nejakého antibiotika, ktoré jej zastaví tú rozvíjajúcu sa infekciu. Dôležité je to, že sa týmto spôsobom prečistia močové cesty a nerozšíri sa infekcia močových ciest na močový mechor alebo dokonca na obličky a nie sú bol nutné zvýšené dávky antibiotika. Stačí jednorázové antibiotikum na večer, e, ktoré sa iba vylučuje močovými cestami napríklad a zachytíme túto infekciu včas. A nespôsobí to rezistenciu potom z toho doba hľadiska? Veľmi dobrá otázka, ale ak má žena opakované infekcie močových ciest, tak potom aj tak príde k tomu lekárovi a musí užívať 3-5-7 dní a toto už je na rezistenciu úplne ideálne. Najnovšie štúdie sa hovorí, že jednorazová single shot dávka V včas podaná je, ale včas rozumne podaná, je účinnejšia ako následne niekoľko dňová liečba, to je poprvé. A po druhé... Tie ženy sú predsa rozumné, ja im verím, ja s nimi komunikujem a oni sami e, sú veľmi ostražité voči nadmernému užívaniu antibiotika a vedia svoje telo, že majú 5-7 rokov opakovnej infekcie močových. Takže vedia, že už, aha, toto je ten moment, kedy, aj tak by som, keď to, ne, keď to teraz nenastavím, tak e, o chvíľu sa ocitnem. Na u lekára, po otolosti alebo u svojho praktického lekára. To znamená, že ženy, ktoré tieto opakované zápaly mávajú, by naozaj mali byť v kontakte s tým lekárom, aby v podstate mali tie antibiotika pri sebe a aby mohli tú infekciu teda zastaviť včas. Ja, e, razím z e, cestu rodinného urologického lekára, ja som tým pacientkám bol čo najviac v dispozícii a môj tým, z toho dôvodu, aby som mohol e, pohotovo reagovať na ich ťažkosti v tých začiatkoch, nie keď sa už rozvinie. Pán doktor, ak sa tieto opakované zápaly dejú, alebo ak ku vám príde žena, ktorá naozaj to má v úvodzovkách zanedbané, že máva to často, lieči si to nejako pokutne, čajmi chodí, teda dáva si antibiotika ako tak, čo sa vtedy vlastne môže stať? Aké následky môžu mať tie opakované zápaly? To je veľmi dobrá otázka. Mnohé mladšie ženy si neuvedomujú následky týchto opakovaných infekcií močových ciest a tie následky sú pre mňa ako lekára, odborníka dosť nepríjemné v tom, že opakované infekcie vedú neplodnosti, bolesti styk, bolesti menšturácia, bolesti pánového dna a ešte aj dráždivý močuje mechúr. Tie opakované zápaly vedú k tomu, že potom žena má hyperaktívny, dráždivý, urgentné močenie má. Čiže stále na vece. A musí postaci. na vece. Mm -hmm. Čiže prvom kole je podchytiť opakované infekcie močových ciest a druhom kole prípadne aj liečiť tieto stavy, nielen infekčné, ale ten dráždivý močový mechúr preliečiť. Včas a správne. Pán doktor, existuje nejaká špecializovaná liečba pre ženy, ktorým sa Tie zápaly opakujú tá cysticída, ten zápal močového mekurácie? Ja, tým metod, ja hovorím vždy o súbore opatrení. Niekdy stojí jedno zázračné. Ako som spomínal, ten menšie kalendár pokiaľ možno kultívať sa moču, až potom celne antibiotika. Pokiaľ tá situácia dovolí, samozrejme nechám pacientku trpieť, keď má infekciu, musíme niekedy pomôcť empiricky. Uh, veľmi vám pomáha aj uh, mydielko, uh, nielen intimné mydla, rešpektujem ženy, ktoré majú svoje intimné mydla, ktoré im pomáhajú, ale aj betadinové mydlo, čiže rostok na vonkáž genitál raz za čas aplikovať. To existuje? To je dosť štiplavý príprav. Uh, to, ne, betadinový jodový nie, nie, nie je taký zlý mm -hmm. a dokonca na to v uh, mojich začiatkoch ma poučila moja pacientka, keď som pola smerníc, urologických som postupoval, všetko som mi ponúkol, lieky na posilnenie imunity, či už bežne dostupné, alebo na ňu už autovaxinu, všetko som urobil a má pacientka mi povedala, že ona začala užívať tento betadinové mydlo a pomohlo jej to. Nerok som robí tomu reklamu, ja iba stále hovorím o súbore opatrení, lebo je naše umenie ušiť na tú ženu, na tú každú jednotlivú ženu, každá ste, každá ste jedinečná a naše umenie je v tom ušiť na vás tú liečbu pre vás čo najpriateľnejšie. Čiže mala by byť personalizovaná. A ďalej, okrem toho je samozrejme vyšetrenie chlamídy, ureoplasmy, mm -hmm. mykoplasmy, vyšetrenie partnera. Partner tiež môže mať na tom výrazný podiel. A pozor, mnohé ženy dávajú tomu významnejší podiel, ako by bolo treba. E, ja to vyberatím na jednom argumente. Mnoho žien má infekciu močových ciest aj keď používajú ochranu, či kondom. Na tomto príklade vidno jasne, že kondom, tým baktérie môžu, tam nie sú pritomné a je vtieranie vonkajšieho prostredia ženského tela do genitálu. Čiže ide je... o, o jej vlastné baktérie. Vlastné baktérie. Mm -hmm. Čiže tam, v tomto momente je jasný dôkaz, že tam muž tam nemá nejaký významný, významnú rolu. Pán doktor, čo s tým, keď sa už napríklad výstelka toho močového mechúra alebo tých močových ciest poškodí? Dá sa toto nejako zreparovať? Dá sa s tým niečo spraviť? Áno, v dobre, dobe, Bohu, už existuje kyselina hyaluronová v rôznych formách, nebudem to hovoriť komerčné názvy, ale dá sa, ako sa inde aplikuje kyselina hyaluronová, je možnosť jej aplikácie do močového mechúra uh -huh. bez krátkou uh, injekciou, neinjekciou, alebo instaláciou do močového mechúra. Čiže to je v podstate. Plach, presne, mm -hmm. kde sa dokáže ochrániť tá výstielka močového mechúra. Ale ja opakujem tiež, netreba zabúdať aj na režimové opatrenia, pretože to, sú, to je všetko veľmi veľa súboru opatrení, kde okrem iného ja veľmi odporúčam režimové opatrenia, či upraviť stravac návyky, chleba, zemiaky, rýžu, sacharidy, cukry, limonáda v akékoľvek forme, ak sa zníži príjem týchto sacharidov, sa zníži množstvo dostupných cukrov z ktorých rastú baktérie plesne. No a čo sa tých, tých instalácií kyseliny hyaluronovej, mám si bohaté skúsenosti, ja, pacientky sú veľmi spokojné, lebo z opakovaných infekcií močových siest naozaj sa skôr raditejšie uh, ťažkosti. Čiže sa im, to, sa im to vďaka tomu zlepšilo. Áno. môže mať v podstate to, že sa žene opakujú takéto infekcie aj iný dôvod, ako to, že prechladla alebo v podstate osídlili nejaké vlastné baktérie, môže sa, v, môže sa stať, že tá je najvážnejšia v úvodzovkách? No, to je, to je tiež výborná otázka. V tom, že má by našej urologa, aby tam nebol náhodou kameň, mm -hmm. nádor, to môže byť tiež ako, e, niečo abnormálne, ktoré môže viazať baktérie a únik moču. Mnohé ženy, mm, však ja nemám únik moču, občas pri zakášaní, kýchnutí, trampolíne, behu si cvrknem, ale ja únik moču nemám. To ja plne rešpektujem. Ale pri zásade, že ak dochádza čo len maličkému takémuto náznaku pár kvapiek stačí, ja to nepovažujem za dostatočne telo tej ženy hermeticky uzavreté voči vonkajšiemu prostrediu, tým pádom baktérie, či sa má oči majú ľahší Prechodne. prechod, uh -huh. do močových ciest. Čiže toto je jedna z dôvodov, je infekcie močových ciest spôsobené pri úniku uh, moču u žien a unik moču u žien býva ako som spomenul, e, uh, opakovanými tehotnosťami, operáciami, fajčením, prechodom, tých dôvodov je veľmi veľa, ktoré osabujú pán dno a tie boli ženy náchylnejšie na infekcie močových ciest. Keď ste hovorili, pán doktor, že máte naozaj dlhoročné skúsenosti, podľa vašich skúseností, ktorú kategóriu žien toto postihuje najviac? Mladé ženy, staršie, ako to je? Infekcie močových ciest, no ako sme spomenuli, pri začiatku intimného kontaktu najčastejšie, potom aj po pôrodoch môže byť oslabené pánovo dno a isté bazény, plavky, prechlenutia, obdivujem krásne tvary žien v lete, keď majú proste odhalené kríže, chodia na boso. Mám mnoho pacientiek, ktoré mali doma marmorovú podlahu, Uh, chodili na boso, ale už nemohli chodiť na boso, museli chodiť po bučia, pretože aj z toho, keď prešli pár krokov po studenom, dokázali mať takúto, takéto ťažkosti. A potom, hlavne ženy, ale aj ja neberiem biologicky, že od určitého veku, každý sme iný, uh, inakšie viac či menej opotrebovaný, čiže od určitého veku musím rátať s tým, že z dôvodu prechodu a iných uh, dôvodov, vekov špecifických, bývajú poviem, častejšie infekcie. Jasne. Pán doktor, ja vám veľmi pekne ďakujem. Dúfam, že boli to veľmi zaujímavé informácie. Ja dúfam, že nám pomohli a všetkým želám krásne leto a dúfam teda, že budeme zdravé aj vďaka lekárom, ako Romákovi. Ďakujem. Ďakujem. Pekne. Ďakujem.